Pochádzam z mesta, kde deň začína hádkami, hlavami slz, čo sa valia ako balvany. Kvôli peniazom a úverom už kopu na brány, v kofriku tona vyjebaných účtov za nájmy. Prebdené noci, mozog zaťažený číslami, normami, ktoré nariadili štátne zástavy. Máme zarábať vo firme, kde šéfovia s nami vytierajú podlahy jak s handrami. No to nedá mi prizerať sa na to, ako sa s nami hrajú jak s bábkami. Je smutné, že sa hrajú na niekoho, ale po väčšine sú to zlodeji, feťáci alebo boby ožrani. A ľudia sú jak opice, sa tancujú len keď sú banány. Huba padá mi, keď vidím ako naleteli, a keď boli znova hladní, tak sa vybrali na námestie nespokojní s billboardami. Ide doba, je to čím viac ďalej v močiari, v ňom sa ľuďom topia sny priamo pred očami. Máme strašný bordel v hlavách, mohli by sme si tam po tých rokoch poriadiť. Chovanie niektorých už prebúralo bariéry, ale ja si dať skakať po hlave nemienim. Stal som konečne na vlastné nohy a nech sa deje čokoľvek, na správny bod vždy zamierim. Všetci sme napätí a budujeme kariéry, ubalme blko, ležme, premýšľajme čo zmeniť, aby svet nebol taký, aký je dnes, a robiť všetko preto, aby bol nádherný. Viem, že ťažké je pochopiť život niektorých, čo nemali zaistenú cestu bez pochyb, ale takí sú vždy odolnejší a dokážu mnoho viac, jak sopliaci od rodičov zaistených. Pozerám na svet a niekedy sa nestačím diviť, čo sa deje okolo mňa, ľudia, deje delete. Nemám dvakrát pocit, že to so mnou niekto vidí, ešte zo pár takých rokov a bude to pekne v riti. Mladí nevedia, čo majú skôr tej hube zdviniť, kradnú jebu na vzdelanie, majú pekne v piči. Polka musí hasliť, aby aspoň nejak vyšli, lebo z toho platu, čo im dajú, sa už nedá nejak vyžiť. Na hrade je teplo, politik sa nesťažuje, 52 týždňov v roku ľuďom zrejme vyhovuje. Robiť od nevidím do nevidím, na výplatu z ktorej vidí fakt tak málo, že od nervov ju chytí a prefetuje, alebo prepije, prehádže a nežije, a vo finále končí na ulici, kde vyberá s košou pomie. Tak sa už pohníme konečne tou správnou cestou, čo si sami volíme.